Takže dámy a páni, a pred nami už je iba jeden pohár. Oznámiť absolútneho víťaza. The overall winner, number one, first place, numero uno, Simone Fagioli. A s týmto pohárom samozrejme prichádza primátor mesta Dobšina, pán Karol Horník. A ďalej máme tu zástupcov organizátora, riaditeľa pretekov, zástupcu riaditeľa a my gratulujeme a samozrejme na počesť víťaza zaznie talianska hymna. Sul video il rosso lo vedo giallo. Thank you very much. Good luck. See you next year, hopefully. Simone Fagioli, Miloš Beneš a Otakar Krámsky. See you next year. Vediamo il prossimo anno. Kým trojica zástupcov organizátora gratuluje trojici najrýchlejších jazdcov na dnešnom kopci, dovolím si ešte aj ja raz veľmi pekne poďakovať aj divákom.